Červené karafiaty a bomboniery boli v minulosti symbolom osláv Medzinárodného dňa žien. Aj keď bol po roku 1989 zatlačený do úzadia, v súčasnosti je opäť obľúbený. Na Sviatok všetkých žien sa nezabúda ani v Partizánskom. Práve im venovalo mesto v spolupráci s Mestskou umeleckou agentúrou Hudobný darček. Koncert pri príležitosti Medzinárodného dňa žien je tradičnou súčasťou spoločenských aktivít mesta Partizánskeho od roku 2011. Som veľmi rád, že opäť je v znamení hojnej účasti ako žien, tak aj mužov, ktorí si ctia svoje ženy. Do programu sme zvolili výber dobre známu kapelku Black Band. Veríme, že návštevníkov kapela naozaj poteší a budú odchádzať s úsmevom na tvári. Hudobná skupina vytvorila náladu v publiku v Dome kultúry už od zaznenia prvých piesní. Vystúpenie si v nedeľu 5. marca užívali nielen prítomné dámy, ale i páni. Nemôže byť iný sen muzikanta ako nabitá sála, aplaus, potlesk, ľudia s nami spievali, skoro všetky piesne poznali, takže bolo to úžasné. Medzinárodný deň žien sa stal oslavou toho, čo sa ženám podarilo v boji za ich práva dosiahnuť. Ani dnes nie je považovaný za prežitok. A preto by som chcel opakovane zaželať všetkým ženám a dámam a dievčatám, predovšetkým veľa zdravia, šťastia, lásky a pozornosti od ich partnerov. Naozaj, ja si myslím, že ten sviatok v dnešnej dobe má takú podobu, ako má mať, a naozaj, že sa tým matkám a našim maminám, manželkám trošku venuje tej pozornosti také, ako si zaslúžia. A bodaj by to tak bolo samozrejme celý rok a nie len toho 8. marca. Z kultúrneho podujatia ženy neodchádzali na prázdno. Na záver primátor každú z nich obdaroval kvetom.